Poplatkový lov je súčasťou cestovného ruchu už viac ako 100 rokov. Lovecké zámočky či horské chaty v divokej prírode na prelome 19. a 20. storočia boli často obývané, a to nie len u nás. Obľúbené sú destinácie v Kanade, Škandinávii, u našich susedov v Maďarsku či Rakúsku. Poľovnícka turistika poskytuje možnosť obživy aj v štátoch Ázie a Afriky. Nedávno sme sa o tom presvedčili na výstave cestovného ruchu. Tam to vôbec nevnímajú tak, ako to vnímajú ľudia v Európe. Je to tam postavené na živobytí. Tá krajina iné nemá. A oni vlastne gro tých príjmov v tej krajine je z toho stolovu. Tí farmári, veľmi málo ich niečo pestuje. To sú viac menej lovecké farmy alebo krávské farmy, na ktorých chovajú hovädzí dobytok. Má Slovensko potenciál ponúkať služby, kvalitné služby v oblasti poľovníckej turistiky? Určite áno. Tam trošku v niektorých tých, by som zlepšil, služby napríklad. Tie bežné združenia, tamto vážne u nich, proste v tomto smere. Že oni nevedia ponúknuť tomu klientovi takú tú pridanú hodnotu k tomu, nejakú tú službu, nejaké ubytovanie a tieto veci. A tá profesionalita tam chýba. Vždy je čo zlepšovať. Podľa pána Húsku, ktorý pôsobí v Afrike, je dôležité ponúknuť pridanú hodnotu, teda vytvoriť program nielen pre samotného poľovníka, ale aj jeho rodinu. Samozrejme, jeho rodina môže navštíviť naše významné miesta lesnícke, ktorých máme naozaj na odštepných závodoch mnoho. Popri tom môžu sa venovať rybolovu, spoznávaniu prírody, turistike. No a určite v každom našom lesníckom centre na lesných správach funguje lesná pedagogika pre deti. Na dnešnej výstave sa nachádza podľa mojej informácie viac ako 500 vystavovateľov, ktorí ponúkajú služby rôzneho charakteru a návštevy sú naozaj pre ľudí veľmi zaujímavé. Chodí sem strašne veľa ľudí, takže myslíme si, že ten bezprostredný kontakt aj v našom stánku, máme tu lesnú pedagogiku, máme tu ľudí, ktorí sa venujú poľovníctvu, rybárstvu, máme tu ľudí, ktorí sú z našich ubytovacích zariadení, takže naozaj je to miesto, kde sa dajú získať informácie, zobrať nejaký ten letáčik, porozprávať sa, ako hovoríte, ohmatať si tú realitu. Dotknúť sa reality sme sa vybrali aj s kamerou do Liptovských lesov, konkrétne na lokalitu Čierny Váh. Poznajú ju nielen poľovníci, ale aj rybári, ktorí sem prichádzajú za loveckými zážitkami. Nachádzame sa na území odštepného lesného závodu Liptovský Hrádok, na rybárskom revíri Čierny Váh číslo 2, ktorý je v súčasnosti najväčším rybárskym revírom v užívaní štátnych lesov v pstruhových lososových vodách. Základná myšlienka je starostlivosť rybárske revíry. Pod starostlivosťou máme na mysli zber odpadkov. Druhá časť je zarybňovacia povinnosť minimálna, ktorá je stanovená zo zákona. No a tretia časť je starostlivosť o ichtyofaunu ako celok. Aj nepoľovnícka verejnosť môže u nás v úvodzovkách loviť napríklad fotografi, kameramani, filmári, ale aj teda laická verejnosť ponúkame pozorovanie zvery, napríklad pozorovanie medveďa, pozorovanie jelenia počas rúj. V rámci lesného závodu Liptovský Hrádok sme sa teraz presunuli na zaujímavú lokalitu. Za nami je poľovnícky posed alias pozorovacie zariadenie. Pán inžinier, kde sa teraz nachádzame? Tak nachádzame sa na území odštepného závodu Liptovský Hrádok. Konkrétne je to lesná správa Čierny Váh a konkrétna lokalita má názov Úžavy. Je to vlastne lokalita, ktorá slúži vlastne na pozorovanie tej voľne žijúcej zvery. Čo všetko tu môže návštevník vidieť? Aké druhy zvery? Návštevník môže u nás vidieť srnčej zvery. Dominantou je jelenia zver, ale takisto môže vidieť aj veľké šelmy. Ponoriť sa do tajov divokej prírody vyžaduje skúsenosti.
súčasťou pobytu na chate, tak môže byť aj stretnutie s lesníkom či poľovníkom, ktorí lokalitu i správanie zvery dobre poznajú. Lesník je ten človek, ktorý je v tom najpriamejšom prvom kontakte v lese. Je to človek, ktorý vám dá o ňom najlepšie informácie. Ten lesník je pri tom lese, keď ho zakladáme, keď sa oň staráme, aj keď ho rúbeme. Takže ten lesník je naozaj človek, ktorý o tom lese vie toho najviac a vie to priamo z terénu. Takže ľudia, ktorí navštívia našu chatu, sa s lesníkom určite stretnú a pokiaľ budú mať záujem sa potom v lese rozkúkať, popozerať, poprechádzať, lesník je práve ten správny človek, ktorý im to umožní. Z krásnej liptovskej prírody sme sa vrátili späť na výstavu cestovného ruchu. Zlepšovať služby v tejto oblasti sa snaží aj Slovenská poľovnícka komora. Poľovnícka turistika je významnou súčasťou cestovného ruchu a najmä v takej vidieckej krajine, ako Slovensko bez pochyby je. Slovensko je malou vidieckou krajinou a rozvoj cestovného ruchu bol doteraz zameraný skutočne len na tie klasické postupy, či už v forme uplatňovania rozvoja zimných športov alebo turistiky klasickej. A myslím si, že dosť sme zanedbávali pojem poľovnícka turistika. Poľovníctvo nebo po česku myslivost přináší plno příležitostí právě do těch venkovských regionů. A myslivost zůstává v těch venkovských regionech jedna z posledních aktivit. Nevím, ale myslím, že tady u vás na Slovensku to bude stejné, že vesnice se na jednu stranu vylidňuje, lidé odchází do měst a na té vesnici kdo zůstali z těch kulturních nebo společenských složek? Zůstali fotbalisti, zůstali hasiči a zůstali myslivci. Ruka v ruke s poľovníckou turistikou ide aj poľovnícka kultúra. Len nedávno bolo na zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenskej republiky zapísané sokoliarstvo ako žijúce dedičstvo ľudstva. Na území Slovenska je od 5. storočia nášho letopočtu nepretržite až do dnešných čias a verím tomu, že súčasní nositelia, teda členovia Slovenského klubu sokoliarov pri Slovenskej poľovníckej komore, budú dostatočnou zárukou toho, že prenesú ten prvok na mladšie generácie a tie budú ďalej kontinuálne zachovávať sokoliarstvo. A myslím si, že aj zápis na národný zoznam tomu pomôže a poskytne určitú ochranu sokoliarstvu na Slovensku. So sokoliarmi sme sa stretli aj na výstave cestovného ruchu. Ich expozícia prilákala najmä rodiny s deťmi. Trvalej expozície sokoliarov nájdete najmä pri hradoch a zámkoch. My v Bojniciach tento rok otvárame 25. sezónu vystúpení. Sú to rôzne lety dravcov, sokolov, myšiakov, víra, orla, kondora. Deti majú možnosť si spraviť prílet s dravcom na ruku. Robíme súťaž, častokrát opierko z takéhoto prekrásneho dravca alebo iný suvenír. No a ľudia majú možnosť sa dostať do blízkosti takého dravca, môžu si ho jemne po brúšku pohľadkať, čo nemajú možnosť každý deň v svojom bežnom živote. Dotyk so živým tvorom má aj liečivé účinky, čo nám potvrdil aj chovateľ tohto krásneho psíka, nášho národného plemena, slovenského hrubosrstého stavača. Samozrejme, že psík, okrem toho teda, že je polovný a používa sa na polovné účely, tak je veľmi družný, veľmi priateľský. Ono polovné psi a stavače špeciál vždy slúžili na kooperáciu s človekom. Sú to tzv. Psi na prácu pred výstrelom, čiže ich úlohou je ukázať polovníkovi drobnú zver. A tá kooperácia je tam zakotvená z toho aj takéto túlenie toho psa, takéto, že má rád toho svojho pána, rád sa necháva hladkať. A to je jedna z výhod, čo tých ľudí k tomu plemenu naozaj priláka. Veľmi dobrý k rodine, k deťom, takže to je obrovská výhoda. V stánku Slovenskej poľovníckej komory sa živo diskutovalo aj o ďalších možnostiach rozvoja lesoturistiky či poľovníckej turistiky na Slovensku, no aj o aktuálnom probléme, ktorý riešia poľovníci spolu s veterinármi, a to Africkom more ošípaných. Aj ten totiž môže ovplyvniť pohyb ľudí v lesoch. A horšia situácia bude, pokiaľ by sme na Slovensku naozaj potvrdili výskyt vírusu afrického moru ošípaných, lebo tam sa tie polovnícke aktivity veľmi obmedzujú, čo sa týka odstrelu, čo sa týka manipulácie s takouto zverou, čo sa týka napríklad návštevy lesov. Toto je všetko obmedzené. Na Slovensku sa zatiaľ africký mor ošípaných nepotvrdil, no v okolitých štátoch proti nemu intenzívne bojujú už niekoľko rokov. O africkom more ošípaných budeme hovoriť viac v niektorej z nasledujúcich relácií Halali.